čem to točíš, Daco, co? Widzisz jakiś się? Widzisz jakiś się? Môžete dokávať zo všetko. Aj tak budeš jutro pamätať. No dobrze, nie. Postrať sa je ešte fajn. Všetko je horšie. Nechcem tvoje teplé žezlo, idze. Teplé žezlo. Oho, občul si, že boši u televízore. Boši u Australopithecus onanus. No co? Usmí sa. Holobosus. Australopithecus holobosus. Asi debo. No ja by som si rád letnúť na chríbet radšej. Fakt. Máme taký hlik k dispozícii. Máme, ja mám taký štvorbodec, ten... Napicháme ho zozadu. Ja mám, jak sa to volá, ten boh mora. Neptún. Neptún. Mám Neptúnov trojbodec v slipoch skrytý, ale... Isto? Ahoj. Maroža Matúš, či jak to volá? Hej, presne tak. Si furt pamätám, to je dobré. A Jančo Jambros. Aká DJ Bubo. Bubo. Tak otriem sa, trošku do videa. Ja som hlavný pitevník. Nie. Tu máš cukrovinku. Bieleho princa.